Minecraft, ale nemôžem sa dotknúť vody. Môj jediný cieľ je získať diamanty. Dúfam, že nie som na ostrove. Vyzerá to tak. Idem si vyťažiť nejaké drevo. Spravím si z neho crafting table. Dedina! Nice! Tu je nejaká diera. Fúha. Dúfam, že to budú diamanty. Tu nič není. Odtiaľto si zoberiem aspoň posteľ. Tu je iba tento týpek. Ja chcem diamanty, nie villagerov a more posteľ. Tu tiež nič, ani iba posteľ. Tu tiež nič. Ani tu. Táto dedina stojí za prd, idem radšej ťažiť. Spravím si krompáč. A pôjdem do tejto jaskyne. Voda. Pokiaľ tu musím byť opatrný, obísť tú vodu takto po strane, áno, super, nice. Ďalšia voda. Koľko tu je vody ešte? To kadeľ mám akože prejsť, tu je samá voda. Mám nápad, z tohto dreva si spravím most. Do keľu nie, ja som išiel do vody. Daj odber pre viacej Minecraft videí.